Takže vážení sportoví priatelia, práve pred nejakou chvíľočkou, bolo odstrasovaný tretí ročník, to tam je čo duotelu. A to prvýkrát po dvoch rokoch, ktoré sa uskutočili, alebo po dvoch ročníkoch, ktorých sa uskutočili priamo v Mijave, sa tento tretí ročník uskutočuje tu v Obci Priepasné. Ide o tretie kolo slovenského pohára v duatlone pre rok 2011 a zároveň o majstrovstvá Slovenska v